Šieste miesto Barbora Obročníková. Piaté miesto Magdalenka Mrmusová. Čo sa nie myslí? Štvrté miesto Ninka Holešťáková. No, tesne. A tri postupujúce. Horším pomocným hodnotením na treťom mieste skončila Nina Čírska. Čírska. Druhé miesto Sára Šimalčíková. Víťazkou kategórie dievča do 11 rokov je Stella Kusa. Pekne a bolo to veľmi pekne.